Grilovanie by vás zaujímalo. Dobre, ale problém je, že tu není žiadne mäso. Hovorím, nevidel som žiadne zviera ani teraz pri verešníku, tam bývalo prasa alebo jeleň. A chodil som na dosť také miesta, kde by tie zvieratá mali byť. Tak skúsme, či už opravili, vidno, že veľa hodín na mňa, či už opravili ryby. Takže chcelo by to nejaký nožík. Prísť ku stromu, dáte odrezať vetvu z jediného stromu, z ktorého nejde, je breza odvezať vetva. Pamätajte na to. Takže niečo sme našli, zoberme to. Tam je ten kamoš. Zoberme to. Priznám sa, nikdy som nechytal ryby. Z ďalšieho potom, neviem, či je to dub či buk, keď idete F-kovým tlačítkom, ešte by sme mali na niečo chytať, takže je tu motika, tá sa hodí. Čo je? Čo som to zase hovoril? Aha, z toho stromu, čo je dub alebo buk, oak, nechce sa mi googliť, tak z neho sa dá zobrať takisto kôra ako aj vetva. Treba si to ale funkciou nastaviť, čo chcete zobrať. Takže prvé zdanie môže klamať. No, červíky. To chce freša, no na verešníku som videl zo pár takých. Zombici, či behajú normálne? Behajú. Takže, už tu sú nejaké červíky. Pretože to píše dig up nothing. Dobre, toto nepotrebujeme. A kde sme sa zmyslí červíky? Zober červy. Mám ich všetky 4. Takže červy dajeme sem. A niekde mám schovaný hačik. Práve na túto príležitosť, aj povraz. A teraz, či si to ja dobre pamätám. Niečo si tam odložme, zápalky. Si odložím. Takže povraz, ide sem. Takže fishing rod. Máme fishing rod. A teraz idú červíky, najprv tuším na háčik, že? Split. Jezdiť nechcem. Ešte raz dajme split, radšej swap craft fishing bait. A rovno nám to skočilo na udicu, wow. Haló, funkcia start fishing. Takže nemáme žiaden movement. Takže fishing hunting channel v plynovej maske pre istotu. Stále žiaden movement. Keď si pamätám, na tých rybárskych pretekoch tam to trvalo aspoň nejakých 50 minút. Black Specku, ty si tam lovil, ne? Keď si dobre pamätám. Daj nejaké triky. No, už some movement. Some. Ticho, nech to nevyplašíme. Už niečo sa snaží. A teraz som zabudol, či mám dať potom pull out, alebo čo. Niečo skočilo do toho, tak skúsme pull out. Too late.
No fuck. Fuck you, man. Červa tam máme? Máme. Tak dáme start fishing. Nič mi tu nepíše, tak neviem, či mi zase zmrzol mobil. A sa mi to neposúval. Dobre. No movement. No movement. No movement. To je teda napínavé. Ani nedýcham. Čo more, čo more? Mám tam ešte vôbec tie červíky? A vydržme. Celý pumpkin sa už nedá jesť teraz. Dá sa iba rozkrájať. A neviem, mohol byť server nejaký zalagovaný alebo čo, lebo najprv mi to vôbec stavy nezmenilo a zežral som 4 tie tekvice rozrezané, to je asi 12 kúskov. Ale potom po reštarte servera mi to dalo energized, takže... Ale predtým stačilo zjesť nejakú jednu tekvicu. No movement. Takže tak s tou tekvicou. Treba sa s tým pohrať. Uvidíme, jak to vidia aj na stable. A po vypestovaní tekvic zostáva... konečne nejaký sam movement. Po vypestovaní tekvíc zostáva samozrejme tie rastlinky, rastlinný materiál a to sa v súde dá nejak použiť na hnojivo. A teraz sa musím sústrediť. Niečo sme chytili, paráda. Úlovok dňa. Háčik máme. Kde sú tie červíky? Dobre, no. Tak pokračujeme. Haló, fishing. Hej. Prvá raz kopal červí, alebo... Ne, čo som spravil? Kopal buď červí, alebo ten záhradný, tú záhradku a vyťahol starý hrnec. Kuha, to je napínavé, to je akcia. Hej, zožrali červáku maky. Aspoň vidím, čo bude highlight. Inak povraz je teraz dôležitá vec, dá sa spraviť z 2 šeskových ragov. A keď si pamätáte tzv. Tie gun housey, tak v tých sa teraz dospavnuje oblečenie, dokonca je to, by som povedal, sam movement, jemne zalagované, zabugované, takže tam si treba tie ragy natrhať
A potom máte rýchlo povraz, ktorý môžete použiť či takto na údicu, alebo na ten luk. Dobre, sústredíme sa. Ušla nám ryba. No tak si z nás robia srandu, ešte, že nám háčik nezobrala, to už by som bol v riti. Takže z tých ragov sa dá vykraftiť potom povraz a ten povraz teda buď na sputanie niekoho, dosť veľa budlapsakov som ponachádzal, takže zase na batoh, alebo na udicu, alebo na luk so šípami. A šípy, ak si spravíte, ste videli, stačí nájsť paličky, nájsť pierka, zaostriť, spojiť. A základná protizombíková výbava je na svete. Zombík C2 potrebuje hity. Moc sa tým mieriť nedá, ale je to tiché. V podstate to nestojí náboje, len trochu času. Tak hádam do tretice všetko dobre. Neviem, o akom videu teraz hovoríš, sa priznám. Takže nie, nedíval. Ja som ti dával nejaké video, aj tu Antoánovi, ako sa dajú vybrať z Days 3D modely zbraní. Je to na Twitteri, alebo Days TV. Pokiaľ sa tomu niekto s tým chce serkať. Takže keď sa nám podarí, no konečne sa mu niečo chytiť, tak by som ukázal nový spôsob ako rozrobiť oheň. A ako sa opeká. No. Spamujem to. No, do tretice všetko dobré. Takže to si tu niekde uložme do nášho bordelovníka. Tu nám stojí kapor. A ho radšej z toho brehu trochu odtiahnem. Skúsme ho rozrezať. Prepare. Foj. A toto je čo? Filetky. Mňam. Dobre. Čo potrebujeme? Kôru zo stromu. Kôru som si mohol ten luk zobrať radšej. Kôru zo stromu a to tu asi bude problém, lebo chytám na blbom mieste. Takže nožík. Aj, to chce iba branch. Musí mať taký iný tvar. A inú kôru hlavne. Ježiš, ešte nám slnko zapadá. To mi nerobte. Ja tu stratím. Hlavne keď zapalíme oheň, tak sem príde strašne veľa ľudí. Blbé miesto. Dobre, správme to inak. Zoberiem kapra. Vodicu už nepotrebujem.
Poď môj. Obalme to, čo potrebujeme. To znamená, tu bola niekde udica. Toto je udica? Hej. Tak tu skúsme. Tá sa nedá. Dobre. Takže čo z tohto nepotrebujeme? Všetko potrebujeme, všetko je dôležité. Pascu, že by sme nepotrebovali. Skôr som myslel, že keď chcete nejaké informácie dávať o tom, tak som to skôr myslel. Teraz neviem, ktorých nábojov sa zbaviť. Aha, červíky tu sú, to už nepotrebujem. Tak. Vymeníme.